Ahoj, ja vás vítam pri dnešnom novom videu a dnes vám ukážem recept na tieto popraskané čokoládové sušienky. Budeme potrebovať 50 g masla, 100 g krupicového cukru, 1 čajovú lyžičku kypriaceho prášku, 200 g horkej čokolády, 200 g hladkej múky a 2 vajcia. Ako prvé si vo vodnom kúpeli rozpustíme maslo s čokoládou a necháme trošku vychladnúť. Do misky si rozbijeme vajíčka, prisypeme k nim cukor a vyšľaháme. Potom pridáme mierne vychladnutú čokoládu a vymiešame do hladka. Ďalej primiešame ešte lyžičku kypriaceho prášku a múku. Ako môžete vidieť, ja som múku pridávala na 2-krát. Vznikne nám lepivé cesto, ktoré je potreba nechať minimálne 3 hodiny odležať v chladničke, ale ja som ho nechala odležať celú noc. Na druhý deň som si cesto vybrala už 2 hodiny dopredu, než som mala v pláne začať s ním pracovať. Pripravila som si do misky práškový cukor. Čajovou lyžičkou som vzala kúsok cesta, vytvarovala na malú guličku, obalila v práškovom cukre a uložila na plech vyslaný papierom na pečenie. Pečieme v rozohriatej rúre na 170 stupňov približne 10 minút. Sušienky sú správne upečené vtedy, ak sú na povrchu popraskané alebo vnútri vláčne. Ja dúfam, že sa vám tento recept páčil a budem sa tešiť pri nejakom ďalšom videu. Ahoj!